Dnes prepadla časť chodníka. Zadnými kolesami sa v diere ocitlo zásobovacie auto plné vajíčok. Vodič vyšiel s viac ako 7-tonovým autom na chodník aj napriek zákazu, aby to mal do predajne zrejme čo najbližšie. Chodník však nie je stavaný na takúto veľkú záťaž a tak sa prepadol. Zásobovacie auto v diere uviazlo, policajti preto miesto ohradili. Späť na cestu mu pomáhali pracovníci odťahovej služby. Vodič auta, ktorý všetko spôsobil, zrejme dostane mastnú pokutu.